Ponúk v dedinách v okolí Bratislavy je skutočne veľa, ale táto je špecifická. Poďte so mnou. Hlavný dom je trojizbový a zrekonštruovaný je presne tak, aby prvky vidieckého štýlu pasovali ku charakteru stavby. Priamo za kuchyňou sa nám nachádza voľný priestor, vďaka ktorému viete celú kuchyňu výrazne zväčšiť a otvoriť. K domu patrí samostatný menší domček na dvore. Môže slúžiť ako hosťovský dom, letná kuchyňa, priestor na podnikanie alebo ako samotné zázemie mimo hlavného domu. Tento dom je navyše kompletne podpivničený. Celý pozemok je rozdelený na viacero funkčných častí, a priamo tu máme časť pozemku, kde sa nám nachádza posedenie. Ďalší pozemok vhodný na pestovanie a celú ponuku nám uzatvára obrovská záhrada, ktorá má veľkosť skoro 600 m2. Túto časť záhrady ja osobne by som využil presne tak vidiecky na pestovanie ovocia, zeleniny, housliepok. Ak vás táto ponuka zaujala, ozvite sa mi a rád vám to tu ukážem.